Pokiaľ sa stane nejaká dopravná nehoda a jeden človek z toho je viník a druhý není, tak u toho, čo je viník, tak je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že sa s ňou vysporiada dobre. U toho, čo ju nezavinil, sa častejšie stáva, že trpí následnými psychickými problémami. Ten viník práve, že vie, že to mohol ovlivniť, nejakým spôsobom zvrátiť a že to šlo. Kdežto ten nevinný má pocit, že je v tom vláčený, jo? Že vlastne nemohol nič robiť. To ženské pohlavie je viac disponované k tomu, aby malo väčšie psychické problémy po traumatických udalostiach. Ale ukazuje sa, že to vlastne nemusí byť tým, že by tie ženy boli slabšie, ale že to len tie ženy majú vyššiu tendenciu riešiť tie svoje problémy. Vybírá vhodné kandidáty na profesi řidiče, školí je a jejím úkolem je mimo jiné péče o jejich duševní zdraví. Hostem podcastu Točná je dnes Bára Sulíková, psycholožka brněnského dopravního podniku. A společně se podíváme na témata, jako je například systém ponehodové péče, který právě brněnský dopravní podnik v posledních letech systematicky rozvíjí. Ahoj Báro. Ahoj Hanko, ahoj Slavoj. Děkuji za pozvání. Tak možná na úvod, co tedy dělá dopravní psycholog, kromě toho, že to mají lidé spojené asi s tím, že tedy vybírá kandidáty vhodné pro řidiče. Možná potom si představíme, že někteří leží a povídají o svých problémech, ale to určitě nenaplní tvoji 8hodinovou pracovní dobu. To mě hlavně zajímalo, jestli fakt leží taky. Aha, okej. Tak tá predstava, ako si Hanka teraz popísala, že vlastne výber kandidátov a potom tá pohovka je celkom správna. Tak to vyzerá veľká časť môjho dňa, musím sa priznať. A okrem toho vlastne ešte čo také robíme, samozrejme je tam nejaká nudná administratíva, to musí byť. Potom máme školenia ridičov, tie sú veľmi obľúbené, teda u nás u psycholožiek. To si ako hodne užívame. A ďalšia taká vec je samozrejme overovacie jízdy. To je vlastne, občas sa projedeme s našima kandidátama po Brne. A ešte keď je potreba nejaké špeciálne školení, napríklad pro začínající řidiče a podobne. Takže takto nejako. Tá práca je veľmi rôznorodá a to je to, čo ma extrémne baví a čo ako extrémne oceňujem práve na dopravnom podniku, že vlastne to nie je každý deň od rána do večera to samé, ale je to hodně různorodé a nenudíme sa, no. A my jsme se bavili vlastně, že seš u toho výběru vlastně téměř od začátku, že ty personalisti vám prakticky posílají každýho, nebo skoro každýho, kdo k vám přijde, na tu pozici asi řidiče, že předpokládám, že tím neprochází všichni zaměstnanci v brněnském dopravním podniku. Pozor, my ešte sa spolu podielame aj na výbere revizorov a takisto teďkom i na výpravčích občas, takže když je potřeba vybrať nejakého zamestnance, chodia k nám aj nádejní dispečeri, takže vlastne sme více výběru nejenom u těch řidičů. Takže toho je docela dost? No, tak u každého se můžeme zaměřit na něco jiného trošinku. A myslím si, že zatím jsou s námi spokojení, protože pořád nás volají a posílají nám ty lidi, tak asi dobrý, no. A když teda jako přijde ten člověk, tak dokážeš už dneska jako odhadnout během nějaký kratučký doby, jako že je třeba blázen? Že říká se, není vhodný pro danou pozici. Jo. Tak sorry, ale to musím říct, co jsem si vzpomněl z Vietnamu, že nám ten jeden barman tam říkal, měli rodinnou farmu a já jsem se ho ptal, jako, proč on jako dělá barmana a nedělá na té farmě. A on mi jako říkal, že není vhodný pro práci na farmě. Blázen. A spíš to bylo jako ručičky dozadu, ale není vhodný pro práci na farmě. Jo. Ja, dobrý, no takhle.
my postupujeme objektívne, takže ja môžu mať nejaký názor na začiatku, ale nesnažím sa, aby mne ovlivňoval. Chci tomu človeku dať šanci. Proste, aby som ho nejak hned první nezavrhla, ty sa mi nejako nelíbíš. Nebo často to môžu byť moje osobné veci. Třeba mi není sympatický a to není fér úplne vnášať do toho procesu výběru, takže vlastne postupujeme co nejvíce objektívne, dáme mu testíky, nejaké osobnostné dotazníčky, doplníme to ešte nejakými projektívnymi metodami, porozprávame sa a vlastne aj pokiaľ pořád si nejsem istá, že som na vážkach, tak to konzultujú. Ale když třeba přijde a neúplně voní, tak rovnou křížek, ne? Ne. No ale to je jako důležité pro práci řidiče, tam by neměl přece. A s tým sa dá pracovať. Ja? Jo, ja si myslím, že toto je taká vec, s čou sa dá pracovať. Môže to byť napríklad človek, ktorý, ja neviem, nemá pračku teďko momentálne. Nevím proste. Nebo je víc nervózní. Nebo je více potí. nervózní. Určite ho nebudeme diskriminovať na základe vzhľadu. Možná, že u jiných profesí, kde není žádný objektivní hodnocení, můžeš daleko víc podlíhat osobnímu názoru, ale tady vlastně máte objektivní hodnocení, jestli ten člověk je dobrý a splňuje ty věci, které má, ty podmínky, takže tam nemusíš vlastně od tohohle k tomu přikládat takovou hodnotu, ale když budeš mít na jakoukoliv jinou pozici, tak prostě tady tohle, tam nemáš tu objektivitu, nedělá ten člověk žádný jako testy. A typologicky, jako když ten člověk jako nevěnuje jako sám sobě ten čas a teď jako fakt už nechci se bavit o té osobní hygieně, ale jako myslím to všeobecně, tak jaký je předpoklad, že bude jako se věnovat té práci jako dobře a že bude plnit to, co se od něj očekává? A chápem, teraz kam smerujeme. Super otázka. Je to tak? Môže to nasvedčovať. Třeba, že nebude úplne sa venovať tej práci tak, jak by mohol. Myslím, že sa mieríš. Čo u nás zaujíma, je to možno z tohto súdku, tak je nejaký jeho, dúfam, že teraz neprezradím nejaké veci úplne dôverné, psychologické, ide, jak sa stavia k svojmu životu a k udalostiam, ktoré sa mu v živote udali, jo? Třeba takové klasické veci, jestli je tam zodpovědnost, jestli je tam nějaký náhled na ty události, třeba přestupky, které mal v minulosti. Sebereflexe nějaká, že jo, poučení se z toho. Jo, môže stať, že prostě to bere jako sa proti němu spikli, jo, alebo to bere tak, jo, udělal jsem chybu, tak prostě si za ňu budu nést odpovědnost. Takže toto sú asi takové vodítka, myslím, že sme tam, kde si smeroval tyto otázku teraz. Jo. Ano, to je ono. A když třeba jako je člověk, který přijde a teď má každý rok jiný zaměstnání, všude odchází s tím, že tam byl nepochopený, nerozuměl se s tím kolektivem. Je to pro mě takový měřítko, no tak on si nebude rozumět nikde, ale dobře. Může se takovýhle člověk jako změnit a dá se s ním pracovat tak, aby pochopil, že se netočí jako ten svět kolem něj? Rozumím, áno, určite. Není to takové, že ten človek je zavrhnutia hodný. Je to ale takhle. Ja si myslím, že pracujeme s dospelými ľuďmi, ktorí sú svojprávni. To znamená, že ten zamestnávateľ môže poskytnúť nejaké vhodné prostredie, podnetné, môže do tomu človeku proste nejaké nástroje, aby sa mohol rozvíjať, ale čo už ten konkrétny zamestnanec alebo nádejný zamestnanec urobí, je na ňom. Jo, že to zase mu nikto nenaleje ani do hlavy, ani proste nezmení jeho charakter. A vlastne v mnohých svojich školeniach vravím jednu takú vetu, pri ktorej sa cítim hrozne múdra a je to takové, ako tajomne sa zatvárim a poviem, že vlastne ja ako psychológ môžem zmeniť jediného človeka v tejto miestnosti. A potom naši řidiči vás sama sebe, že áno, je to tak, že vlastne každý máme moc sám nad sebou a tam to končí, jo? Že vlastne teďkom sa môžeme ovlivňovať, ale musí to byť zamerané aj tak, aby bol ten dotyčný ochotný to prijať. Jo? Že treba my môžeme sa snažiť im pripraviť nejaké školenie, ale čo už oni potom s tým urobia, třeba, nebo môžu chodiť na terapiu, jo? Ale čo už potom oni urobia s tým, je to v ich vlastných rukách. Takže odpoveď je áno, aj nie, pretože záleží na tom dotyčnom, jo? Že vlastne tá zmena je možná vždy, ale nie je jednoduchá. A jestli taky můžeme si dovolit vynaložit tu energii, že každému pomáhat, aby se sám změnil, když nechce. Ještě No ešte keď nechce, tak to sa ani nedá. Že to je ako, tam to končí.
Ale pak to není jenom o tom náboru, ale je to vlastně i o té práci s těma řidičema jako dál, že? Když chodí na něj stížnosti, že je vulgární na cestující. Aha, no. Co se s tím dá dělat? Ja myslím, že niečo podobné, ako som vravela. Dá sa s tým pracovať, pokiaľ ten řidič sám chce. Ale takovýhle člověk, ten se ti zase vrátí, že jo? Určitě ho k tobě pošlou, když někdo zlobí? No. Ne? Občas sa to asi stane. Asi takhle. Asi takhle bych som řekla. Tam potom sú vlastne ich nadriadení, ktorí riešia tieto veci, tieto vlastne priestupky a k nám sa to dostáva. Ja vlastne som veľmi rada, keď k nám niekto príde na báze dobrovoľnosti. Je to úplne iná práca s človekom, ktorý je tam dobrovoľne ako s niekým, kto je na silu. Vlastne práca s tou nemotivovanou klientelou je taková ako náročná. Je hrozne, možno, že najkrajšia, pretože tam, keď sa to darí dobre, tak v jednej chvíli nastáva taká ako obrovská zmena viditeľná, až taký ako malý zázrak, to vnímam, že keď sa to strašne podarí dobre, tak tá zmena je veľmi evidentná, ale je to většinou takové jako těžké, protože když někdo nechce, tak jako co s tím, že? A to je pro vás dobrá zpětná vazba, ne? Když vlastně jste u toho přijímacího procesu, potom na nějakých školeních, že si získáte tu důvěru těch řidičů, že za váma přijdou i v tom volném čase řešit nějaké svoje osobní problémy. Je to tak momentálne, že poskytujeme aj tento druh péče. U nás vlastne máme také úžasné centrum, ktoré vybudovala moja vedúca aj za podpory vedenia nášho dopravného podniku brněnského. A ja som už prišla do hotového nádherného prostredia, kde to funguje tak, že tí zamestnanci, nejenom řidiči, majú zájem obrovský o psychologické poradenstvo, o nejaké, ja to teraz jednoduším, poviem terapie, ale potom spadá rôzne druhy aktivít, čo sa laici v tom nemusia vôbec orientovať, to je úplne jedno pre nich. Proste idú za psychologom a vlastne my máme plné kapacity s holkami neustále. A to platí firma? Ne. Platí to firma. Centrum Unity v brněnském dopravním podniku se věnuje v posledních letech hodně systému ponehodové péče. Co to teda znamená ponehodová péče o řidiče? Aha, tak ponehodová péče je vlastne taková jakoby intervence posttraumatická po nejakej vážnej udalosti, konkrétne ponehodová péče sa týka logicky dopravnej nehody, keď je zasaženému, u nás je to řidič, jo, u nás sa proste zaoberáme řidičmi, našimi řidičmi, tak je mu poskytnutá nejaký druh podpory v tom ťažkom okamihu. Stáva sa, že vyjíždíme na miesto dopravní nehody, alebo sa to dá robiť později, samozřejmě logicky, pred by to nešlo, takže je to neskôr, třeba u nás v tom našom centru Unity, alebo telefonicky sú rôzne možnosti. A vlastne teraz som vravela, že pred by to nešlo, ale trošku som klamala, pretože vlastne sa to snažíme robiť aj akoby preventívne a prinášame túto tému ponehodovej péče na naše školenia, aby řidiči vedeli, že sa môže niečo také stať, že proste je normálne, keď sa im stane niečo nepríjemné alebo keď majú nepríjemné pocity, nielen po dopravných nehodách, ale aj po iných kritických udalostiach, že je to vlastne normálne, to, čo sa im deje a čo s tým môžu robiť. Hej, tak toto je jedna vec, takže vlastne toto je tá preventívna činnosť. To děláte jako v rámci profesního školení? Nebo to jsou úplně speciální? Jo, je to v rámci profesního školení, nebo mávame také školenie u řidičov, ktorí začínajú. Jasne. Ktorí nastupujú, už majú, dáme tomu, pred získaním drážního, myslím, pred skúškami, alebo majú Dčko a ešte nemajú profesák, že sa s nimi stretneme a využijeme toto, šírime tento druh osvety. Prostě přejedeš člověka, nic si z toho nedělej, je to naprosto normální. Ne, takhle ne. Co teda se děje jako s psychikou člověka, když je účastníkem dopravní nehody, ať už teda zaviněné nebo nezaviněné? Toho řidiče. A je to ještě možná doplňující dotaz, je to horší jako pro toho člověka zaviněná, nezaviněná? Aha. Já bych řekl, že asi jo, ale nevím. Aha, tak čím začnem? Lebo toto... Tak jak chceš. Dobře, tak ja začnem
tou tvojou časťou, pretože na to viem hneď takú jednoduchú a veľmi šokujúcu odpoveď. A potom tá Hankina je taká obšírnejšia. Dobře. Takže je to rozdiel. Teraz nevravím len tak z vlastnej hlavy ani z vlastných skúseností, ale na základe nejakých dát zo zahraničných výskumov. Ukazuje sa, že teraz nevravím o úplne najzávažnejších nehodách, ale o všetkých. Pokiaľ sa stane nejaká dopravná nehoda a jeden človek z toho je viník, a druhý není, tak u toho, čo je viník, pokiaľ príjme zodpovednosť za tú nehodu, tak je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že sa s ňou vysporiada dobre. Jo? Pokiaľ sa nesnaží nejako, pokiaľ to tak cíti, vníma. U toho, čo ju nezavinil, sa častejšie stáva, že trpí následnými psychickými problémami, pretože schválne, vedeli by ste prečo? Cítí se vinen. Ne. Že to nemohl ovlivnit. Nemohl to ovlivnit. A uvědomuje si, že se to může stát znova nemal kontrolu nad tou situací, nemohol nič urobiť a tým pádom sa v tom cíti takový akoby neistý. Nevie, čo sa môže stať do příště. Nerozumím, protože tak to je osud, že jo, to neovlivním přece. A když něco nezaviním, tak jako proč bych se tím měl trápit, že jo to? No, ten viník práve, že vie, že to mohol ovlivniť, nejakým spôsobom zvrátiť a že to šlo. Kdežto ten nevinný má pocit, teďko říkáme nevinný, je to správne? Asi jo. Jenom Kristus Pán byl nevinný. Právě, že ten nevinný je v tom vláčený, jo, že vlastne nemohol nič robiť a nebolo to v jeho rukách, nebol v tej situácii kompetentný. A práve tá kompetence je dosť často známkou toho, že sa dokážeme so situáciami nepriaznivými v živote dobre vysporiadať, pretože vieme, že ich môžeme sami ovlivniť. Jo? A keď táto možnosť není, keď sme také tie obete osudu, alebo nevieme, čo sa nám kedy stane, pretože je to náhoda, je to štěstí a podobne a nemáme to vo vlastných rukách, tak je to pre nás náročnejšie. A já jsem si říkal, nevím, to řekli buddhisti, ne? Co nemůžeš ovlivnit, to neřeš? Nebo jako... Ako jo, ale teraz je to trošinku vytrhnuté. Áno, dá sa na to pozerať aj tak. To je zase nejaké prijatie tej neistoty, lenže ten buddhista si myslím, že sa k tomu prepracováva ako hodne let, aby bol v pohode s tou neistotou. My jsme zvyknutí, že se lepší cítíme v jistotě. A není to o tom, že ten člověk, když teda jako nezaviní tu nehodu, si teda říká, on si klade možná moc otázek, že jo? Co jsem mohu dělat, abych tomu předešel, jako co příště bych, na co si dát pozor, že jo, tím on se asi užírá. To taky, jo. Může být. A taky, že ti někdo jiný ovlivní život, aniž ty bys mohl vlastně... Oni tam cítia, ďalšia vec správne, Hani, je, že cítia obrovský hnev, že oni cítia dosť často, sú vnímaní sami sebe ako obete a zloví sa, lebo nechtěli, aby sa im tady to stalo. Jo? Ale teraz vravím, ako opravdu sú to data, jo? Netýka sa to jednotlivých konkrétnych prípadov, môže to byť úplne iná. Ale nebavíme se asi o tom, že někdo někomu urazí zrcátko, že jo, to asi ne, nebo... I tak jsou z toho lidi jako špatný, nebo... Já si jako říkám, že tohle bych chápal třeba, když se tomu člověkovi něco stane. Rozumím. Tak je to nespravedlivost, že on vlastně neudělal nic špatného a je to nespravedlivost, ta osudová životní, že tak to jako chápu, ale tak mi někdo ťukne plech prostě, no tak co? Ne, ako ľudia to majú rôzne, niektorí to majú i u plechu, že čo my máme pri, ja neviem, pri zranení, tak to môže byť i takhle. Nedokážem na to takhle odpovídať, pretože ľudia sú ako opravdu, nedá sa to takhle zovšeobecniť, ale ešte takové specifikum, je, že dosť často tí viníci sú stigmatizovaní spoločnosťou, to znamená, že je na nich pozerané, ako že sú tí špatní, ale to sú už hlavne u tých vážnych vecí, pokiaľ niekoho usmrtili a podobne. A to sú trošku iné príbehy, jo? Že teďkom som hovorila vo všeobecnosti o tej celej o tom celom veľkom balíku, ale čo sa týka týchto viníkov, ktorí spáchali teda stalo sa im, že proste niekoho usmrtili, tak oni si so sebou nesú úplne niečo iné. Jo? Že tam sa ukazuje, že aj spoločnosť sa na nich pozerá nejako inak, aj keď oni to nechceli udelať. Nie je to tak, že by to urobili na schvál, podobně. Jo. A třeba, když se vrátím nějaký jako roky zpátky a posoudím třeba, nevím, 10 let, tak jako víc teď ty lidi to jako řeší, že víc jako mají s tím problém, že ať už jsou vinný nebo nevinný v té nehodě, tak a bavíme se o těch řidičích našich, jakože víc je to jako trápí, než třeba před těmi 10 lety. Teďkom sa bavíme, teraz neviem, či sme u nové generácie, alebo iba u posunu... Vůbec té společnosti celkem, že asi si dokážu představit, že ta nová, nebo
čím je mladší člověk, tak tím možná víc se vším jako trápí, než jako my, co už jsme obroušený, ne? Tím životem. Příkoří, který se nám staly. Miliony příkoří. Ako, ja teďkom asi poviem zo skúsenosti, čo mám z dopravného podniku, že nezáleží na veku tých ridičov, ku ktorým sme privolané k nehodám. Je to široké vekové spektrum, ale záleží skôr, čo sa u nás ukazuje, tak záleží skôr na závažnosti tej nehody. Na prítomnosti chodca, prípadne pokiaľ bol ten chodec dieťa, zohráva rolu toto. A o závažnosti zranenia, pokiaľ bol smrteľné. Že skôr toto sú tie faktory, čo hrajú rolu, než čo vnímam ja momentálne. Je to skreslené len tým, že momentálne sme ve skúšebnom provozu a v podstate to začínáme rozbiehať takhle ako naplno s holkami. A co se teda jako s tím člověkem děje? Jasně. Když k té nehodě dojde, teď už je čas na moji otázku. Já už budu mlčet. Já mám spoustu ještě dotazů. Mě to hrozně zajímá. Tak ono to môže byť opäť, hej, teraz nemôžem zovšeobecňovať, môže to byť rôzne, ale povedzme si, že nastane u toho človeka, o ktorom sa teďkom budeme baviť my, nastalo niečo, psychicky sa mu niečo stalo, jo, u tej nehody. Aby som to čo najviac jednodušila, tak sa vrátime strašne dávno, do nejakej doby, keď sa nám vyvíjal mozog a vlastne boli sme v ohrožení života, tak sa spúšťali určité reakce. A náš mozog, keďže sa vyvinul vtedy, tak si to nesie do súčasnosti. A práve dopravná nehoda je jednou z tých udalostí, ktoré pokiaľ u človeka nastane tzv. Akutní stresová reakce, tak sa spúšťa jedna z týchto reakcií. Jo? Vlastne racionálny mozog nefunguje. Jo? Racio sa vypne. Tam proste na tom vôbec nejdeme. A spúšťajú sa také tie prastaré veci, aby sa zachoval život. Napríklad môže nastať to, že človek má vybudené emoce. Hodne. Rôzne typy emócií. S čím sa stretávame, tak môže to byť třeba, dosť často je to pláč. Jo? A ešte naši ridiči a ridičky majú tendencii, strašne moc krát sa mi omluvili za ten pláč. Ako keby to bylo něco prostě neadekvátního. Přitom je to úplně v pořádku, že? Že já mám zase asi to tak jako zafixovaný, to se jako omlouvám i posluchačkám, že jako s pláčem ženy mají menší problém než jako muži? Je to ještě tak, ano. Hlavně ta vaša úžasná generace, ta jako tvrďáci. Nepláčem. Jak to? Ne, kluci nepláčou a holky se nezlobí. A potom si to tak jako nesieme, jo. Muži jsou disociovaní od emocí a holky prostě nevedia pracovat. Ale jsme stigmatizovaní tím, protože jako nám to bylo sugerováváno, že emoce mít nesmíme, no. No, jako můžete, ale ty jako plačeš ošklivý, to jako kluci nedělají, že? To se prostě... Takže to se tam pozná teda, jo? Že tyhle generace nepláčou. Ale nejenom muži a ženy sa za to omlouvají. Proste ako keby im bolo nepríjemné, že ich vidím v tak intimnej situácii, alebo ako keby to mala byť pre mňa záťaž. Teďkom jako říkám, že není. Není to pro mě záťaž, jsme na to zvyknuté jako psycholožky, stretáváme se s tým a toto není nič, čo by nám prostě robilo akýkoľvek problém vstrebať, zvládať, byť pritom ten pláč jako uvolňuje to napětí. Totálne, je to voda, vyplaví se to, prečistí, je to skvelé, keď pláčuje. Stejně jako vztah, když někdo se rozčílí a začne křičet, že jo, tak prostě áno, tam je problém, pokiaľ začne okrem toho kriku aj niečo rozvíjať, alebo napadať niekoho, to už je trošku nebezpečné úplne pre toho pomáhajúceho. A napríklad sa vyskytuje aj paradoxný smiech. To nie je úplne časté toto povedomie. Sa začnú ľudia nahlas smiať. Jo, je to takové jako... Ve vážnej situaci, že jo. Aj keď je tam niekto a keď niekto práve umrel, tak sa proste môžu smiať. A je to v poriadku, nie je to nič špatne, nie je to výsmech, nie je to zľahčovanie, je to normální reakce. Protože ta emoce potřebuje ven, že? Ano. Třeba třes je taky... Jo, třes. A taková jako poučka, čo sa dělá se třesem, víte? Nechat třást? Alebo ešte podporiť, to teraz sa nezastavovať. Jo? Takže toto je vlastne jeden typ, je takové akoby hodne nabudený a nemusia byť tí ľudia vôbec orientovaní, nemusia vedieť, jak sa volajú, časom, priestorom. To je takové, alebo ešte ten druhý typ reakce, ten vychádza z iného
nervstva, to sú zase sa stiahnu, jo? Sú takoví jako stažení do sebe, môžu byť bledí. Nereagujú prostě třeba. Ne, zvracení třeba. U tohto typu reakce je nebezpečné to, že môže byť prehliadnutá. A pritom to môže prebiehať, tá akutní stresová, racionálne funguje, môžu vbehnúť pod auto, jo, třeba. Nebo keď sa ocitnú sami, môžu si nejakým spôsobom ublížiť. Táto je z tohto pohľadu je nebezpečnejšia. Jak vy tam teda na tom místě intervenujete, jak vy konkrétně jim můžete pomoct, nebo jakou jim podáváte to chápu pomoc? správně, vy nevyjíždíte na té nehodě, nebo ne? To ne. K těm vážnějším, jo. Když je to potřeba, tak jedu. Jo. Tak vlastne o tom, či vyjedeme nebo nevyjedeme, rozhodujú naši milí kolegovia z dispečingu, ktorí uznajú. Teraz momentálne máme určené nejaké kritéria, ktoré fungujú. Skúšame to, začali to takhle funkčné. Vlastne tie kritéria, ktoré rozhodujú je závažnosť tej nehody, to znamená väčšinou chodiec je vážne zranený alebo usmrtený. Druhé kritérium je, že ten človek, pokiaľ aj nedošlo k nejakému vážnemu zraneniu, řidič je v špatnom psychickom stave, je prítomná akutná stresová reakce. To sa proste pozná takhle akoby pohľadem docela často. A tretie kritérium je, že ten řidič to chce. Jo, že tam nejdeme ku každému, kto nechce. Si to, nemusí si, oni mu to nabídnou a on s tým súhlasí. A nebo ne. No, alebo nesouhlasí. Je to sloboda opäť. Ako mám rada tú slobodu vo všetkom, tak aj tady mám rada slobodu, nebudeme nikomu pomáhať na silu. Dobře, ale někdy to může být tak, že nechce, že jo, protože prostě Jasně, tvrdák, že jo, to je jasný. Alebo tvrďáčka, to taky se stává. Nebo dobře, tak taky, no. Ale pak je mu to třeba asi znovu nabídnuto, že jo, jako aby až Určitě. se jako z toho odtřepe. Ozvou se třeba později, že v tu chvíli to vyhodnotí, že to je v pohodě a nedá jim to a něco se u nich dál rozvine. Tak ano. Co se rozvine a s čím se teda na vás obrací? Dobre, tak ešte vlastne by som spomenula, že u tej nehody, že máme vytipovaných zo pár takých kolegov, ktorí by nás mohli zastúpiť čiastočne, keď nechcú psycholožku, tak velice akoby príjemný, empatický niektorí, čo sme si tak všimli, by sa na to hodili. Mohli by poskytnúť, alebo sa stáva, už sa aj stalo, že to jeden pán kolega urobil, že poskytol, bol s tou řidičkou. Jako z dispečeru? Nie, toto bol Pavel Zemánek. Ano. Poskytol pani řidičke, venoval sa jej v tej ťažkej chvíli, bol s ňou. Ona, myslím, psychologa odmietla a na druhý deň, alebo krátko potom sa ozvala. Jo, takže vlastne my si to potom prebereme, ktorá má ako čas kapacitami, alebo niekedy si tí řidiči vyberú, koho chcú. Což jako chápu i nechápu, ale nechápu to v tom, že vy jako psychologové, jako profíci, tak de facto jste něco jako kněz, že jo, jako cokoliv vám ten člověk řekne, pokud to teda nehraničí s nějakým zákonem, tak vlastně to u vás zůstane, že jo, že vy to umíte, na to jste vyškolení, to umíte vyfiltrovat, že? Máme etický kodex, ktorý a dodržiavame. ze sebe to nějak musíte ale vylejt taky, že jo? Určite, máme peči, ako... Psychologové mají svého psychologa. Máme. Určite by ste nechceli psychologa, ktorý nemá psychologa. Určite by to nebolo. Takže první otázka je, máš svého psychologa? Jo, beru tě. Mám niekoľko, mám svojho terapeuta a mám svoju supervizorku a ešte mám takú ako výcvikovú, lebo som v terapeutickom výcviku, mám takú výcvikovú skupinu, to je ako druhá rodina, to je proste veľká podpora. Že asi ty lidi i v tom, v tej situaci, kdy byť tam jdou kvůli tej nehodě, tak ono dost často potom Áno. potřebují to ventilovat všechno, že jo, takže i pro tebe to musí být obrovská zátěž vlastně ty lidský osudy, který musí znát, ale proto říkám, že pro mě je ten psycholog tak něco jako kněz, no. Aha, takhle. No pro mňa to zátěž ku podivu až tak není. Toto je asi najčastejšia otázka, ktorú dostávam, jak sa vysporiadávam s tým, aké to musí byť ťažké. Není. Není. Ne, Je to neviem. práce, Mňa to hrozne naplňa, lebo ja z toho zase... A důvěra, že ti ty lidi věří a že jim můžeš pomoct. To nevím, jestli jim já můžu pomoct. Spíš tak, jako já ich vedím k tomu, aby si sami pomohli. Takhle No to je asi. pravda, si vlastně říkala na začátku, že jo. Že já jako Každý si nechci- může pomoct sám, ano. A je vlastně celá ten postup, ta krizová intervence, to je ten postup, tak sa to odborne nazýva, čo sa s nimi deje pri dopravnej nehode, je to, že ja ich tam vraciam do stavu, aby si boli schopní pomôcť sami. Aby neboli odkázaní, ako vlečení tým osudom, jo, tí nekompetentní. A potom sa skôr zvyknú rozvinúť nejaké aj tie psychické potíže po tých nehodách, pokiaľ nenaberú tú kompetencii. A teraz vlastne ten trend je takový, že
ľudia majú nejakú osobní odolnosť, taková ako nejaká prirodzená ľudská sila, prekonávať prekážky. Dá sa to posilovať podobne ako otužovanie, jo, že vlastne nie je to tak, že niekto má slabu, tak ju má takú navždy. Dá sa s tým pracovať hodne hezky. A teraz vlastne ten moderný trend je posilniť toto v tom človeku, zmapovať, aké má zdroje, z čoho môže čerpať, jak mu to šlo v minulosti, na čo môže stavať. A spíš tak ako vyzbrojiť, trošku ako, a potom ho pustiť, nech si sám ide do toho života. A ještě spoustu dotazů, ale poslední vám jeden, jako když jste zavedli ten program, vlastně, že tam ten člověk může přijít i jen tak jako zaměstnanec. Tak už u vás byl pan ředitel? To nechám bez komentára. Takhle, aby som to řekla. Ne, to som neřekla. My, čo sa týka, dodržiavame v rámci toho etického kódexu, je zásada mlčanlivosti nie len o tom, co nám sdělují, ale aj kto k nám chodí. Takže ale musel jsem to zkusit zase, chápete? To můžeme říct, že na kafe, jo. No jako vyzkoušet si to, jako když to vymyslel, že jo? Tak jo, no, takhle. Dobře, to jsme se i nerozvěděli zase. Zase jsme se nic nerozvěděli, mě ale ještě zajímá jednak teda, jak se může, protože to se asi může projevit různě, jak jsi říkala, u někoho je to prostě okamžitá nějaká viditelná reakce, u někoho to může být až se zpožděním, ale s čím by teda člověk měl toho psychologa navštívit? Aha. A další věc, jestli vlastně hraje roli, v jaký ty situaci osobní se zrovna třeba nachází, jestli to může přispět k tomu, že třeba tu nehodu snese hůř, než by ji snesl normálně. Tak vlastne môže to byť i později. Môže to byť do 48 hodín sa môže spustiť tá akutní stresová reakce. A potom u nejakého veľmi omezeného počtu ľudí sa môže od nejaký ďalší čas, uvádza sa v literatúre 4 až 8 týždňov, môže to byť aj iný, hej. Rozdiel sa môže spustiť ešte niečo vážnejšie, ako je posttraumatická stresová porucha. Ale to by som ako nestrašila úplne. To by som si nechala len pre tých ako pár ľudí, ktorí okrem tej dopravnej nehody majú ešte aj niečo iného. Jo? A vlastne teraz asi odpoviem, nie je to taká jednoduchá odpoveď na tú otázku, pretože tých faktorov, ktoré sa na tom podieľajú, je mnoho. Niektoré z nich vyplývajú z toho človeka, akú má osobnosť, akú má dispozíciu, dokonca aj pohlavie zohráva rolu. Bohužiaľ to musím ako priznať, že to ženské pohlavie je viac disponované k tomu, aby malo väčšie psychické problémy po traumatických udalostiach. Ale ukazuje sa, že to vlastne nemusí byť tým, že by tie ženy boli slabšie, ale že to môže byť vlastne tým, že len tie ženy majú vyššiu tendenciu riešiť tie svoje problémy. Jo, takže vlastne to takové vek tam zohráva rolu. Mladší ľudia prirodzene toho zažili menej, nie sú ešte takí otrkaní životom, takže u nich sa môže stať, že potrebujú väčšiu podporu ako u tých starších, ktorí už toho zažili hodne. Jo, ďalej proste to môže byť proste kopec iných vecí, osobnostné nejaké ladenie, či sú ľudia úzkostnejší, alebo či sú hodne svedomití. Tí hodne svedomití to znášajú lepšie, čo sa ako na všetko zvyknú pripraviť a vedia, že to bude v poriadku. Optimizmus, potom to, či tí ľudia majú to takzvané miesto kontroly uvnitř, jak sme sa už bavili, som ja schopná to riešiť, mám pocit vlastnej účinnosti, alebo či to mám niekde vonku, že sa mi to ako deje, alebo že mi to niekto udelal, jo? Takže to sú akoby takové mnoho vecí, ktoré sú nastavenie vyplývajúce z toho človeka. Čo si sa pýtala veľmi správne je, že vlastne táto trauma má takový akoby efekt naplňovania sa skleničky je tam, jo? Že napríklad vy tam prilievam si do tej skleničky, ja neviem, mám rozvod nebo proste nejaké zdravotné problémy, ešte toto si tam prilievam, ešte toto, už je toho hodne. A tá dopravná nehoda môže byť tá poslední kapka. Aj keď je to banálna nehoda pre niekoho zdánlivo, tak u mňa to môže zavážiť tak, že to bude tá posledná vec a pak ako sa zložím. Třeba. Jo, že držím. Jo. Je nějaký program na to, jak třeba tohle jako poznat, protože máme přece jenom těch zaměstnanců stovky, že jo? A jak jako může ten vedoucí pracovník poznat, že třeba s tím člověkem se něco děje a není to jenom o tom, že by ho práce přestala bavit, aby třeba jsme mu mohli pomoci k tomu, aby jsme nepřišli o toho člověka?
Ako z pozície nejakého vrcholového manažmentu vidím, že treba mať okolo seba tým ľudí, ktorí sú schopní a ktorí sa tým zamestnancom venujú. Nejakí, ktorí sú ako ľudskí a zaujímajú sa o nich, poznajú tých ľudí a či sa tam u nich deje nejaká zmena, to sa potom prejaví. Ako z pozície toho riaditeľa na tých úplne ľudí, čo sú riadiči a medzi nimi je x ďalších, tak nemôže ten riaditeľ niekoľko 100 zamestnancov. Nie je schopný, aby s každým chodil na kafe. To ako není to vo fyzických silách zrejme, ale oni majú menšie kolektívy a tam v nich je to vypozorovateľné. Takže proste spíš asi takhle to delegovať a mať fakt tých manažerov strednej úrovně, takých, ktorí sú schopní a berú na toto tiež. A školíte třeba i ty jako vedoucí pracovníky, aby prostě si některých věcí všímali, jako aby třeba zavčasu tomu člověkovi nabídli třeba návštěvu u vás? Tak, teďkom akurát nedávno sme mali, neviem, či to je presne ono, ale mali sme školenie výpravčích. A to by sa možno, že dalo čiastočne považovať za niečo takéto. Že může to začínat tak, že je naprosto bezproblémový člověk a najednou prostě 3 stížnosti na něj, že je něco špatně. Ale ja mám tak ako vypozorované, že úplne táto rola psychologa je v tom samozrejme, nie že by som sa z toho chcela ako vyvliec, ale že ty, pokiaľ sa niečo takéto deje, tak tí vedúci sú natoľko citliví a natoľko všímaví a majú zájem, že to robia aj bez toho, aby im to nejaký psycholog musel říct, že oni akoby to vedia, majú zájem o své lidi. A přijdou se třeba i poradit, jako, že se jim zdá něco, že ten člověk třeba není úplně ve formě. Stáva sa, že prídu a vravia, mám jedného spíš ako anonymne, co s tím, jestli by se nabídnu mu u vás, můžu mu nabídnout u vás a on se pak je sám, jestli bude chtít, tak se ozve a takhle. Jo, Tak to sa stáva. Často sú to proste ťažké životné, osobné situácie. Že no jasně, no, tak stane sa hocčo. sice už člověk je obroušený tím životem, ale pak právě protože ví, co všechno se v životě může jako stát a nikdy ten život není jednoduchý. No. Může taková nehoda, když ji člověk vlastně potom neřeší, znamenat jako konec v té řidičské profesi? Jsou lidi, kteří prostě už nechtějí v tom pokračovat, že je to tak nějakým způsobem zasáhne? Ano. Ano. Sú to jednotky prípadov, ale môže sa to stať. A může to být už právě jenom ten nějaký drobný ťukanec a většinou to je, mnohokrát na tom narážíme, já vždycky říkám, když tě ta práce fakt nebaví, tak ji prostě nedělej a když máš problém, tak ho řeš. Protože jako jakmile člověk ten svůj problém neřeší, určitě mám pravdu, že jo, tak ten problém přijde ještě větší. No. Tak ono dá sa od toho odstrihnúť a robiť sa, že to neexistuje, ale většinou sa to to člověka vráti. dožene. A to si budeme přát asi, aby nás to nedohnalo, aby jsme zavčasu využili toho, co dopravní podniky nabízí. A všichni jsme byli úplně happy. Díky vám, díky psychologické podpoře, kterou dopravní podniky nabízí svým zaměstnancům nebo nabízet budou ty, které třeba Brně a třeba tam budeme moct jezdit i my. Ty jo, Slavoj, i když ty jsi nerozbitný, ale ty... Já jsem velmi citlivý. No, akorát sněhová to vločka. Ano. Báro, děkujeme, že jsi přijela za námi do Točny a za povídání, které jsme tady s tebou mohli uskutečnit. Ja děkuju za pozvání, těšilo mě. Díky moc, bylo to skvělý. Děkuju.